Matke 2 detí budú jazvy po mačete a chýbajúci článok prsta do konca života pripomínať manželstvo s tyranom. Na pondelkové ráno, keď pokojne pila kávu, ktorú jej Jozef uvaril, tak skoro nezabudne. Som zacítila ten úder, kávu som neviem ani ako položila na stôl a kryla som si hlavu rukami a neviem, ak som sa postavila z toho kresla a utekala som k dedovi do izby. Záchranárov zavolal práve Jozef. Lekári v Čačianskej nemocnici Janu doslova zobrali hrobárovi z lopaty. Operácia bola riešená 2 operačnými tímmi, dopadla veľmi dobre. Janu to, že Jozefa policajti obvinili len z týrania, prekvapilo. Je presvedčená o tom, že ju jej zákonitý manžel chcel zniesť zo sveta. Prečo vyšetrovateľ útok mačetou kvalifikoval ako týranie a nie ako pokus o vraždu? Skutok kvalifikoval vyšetrovateľ, ktorý je procesne samostatný a z tohto dôvodu je plne v jeho kompetencii rozhodnúť o kvalifikácii skutku. Z doposiaľ zabezpečených dôkazov nevyplýva, že by páchateľ konal v úmysle usmrtiť svoju manželku, preto bolo jeho konanie kvalifikované ako zločin týrania blízkej a zverenej osoby, nie ako pokus vraždy. Útočil mi hlavne na hlavu, ja som si rukami chránila hlavu, tak jedine ma chcel zabiť. 35-ročná Jana svojho manžela už v živote nechce vidieť a pre všetky týrané ženy má len jediný odkaz. Niekto neodkladajú tak ako ja. Niekto idú hneď riešiť. 62-ročného Jozefa dnes sudkyňa okresného súdu v Čadci na slobodu nepustila. Ak sa na základe dôkazov preukáže, že Janu chcel jej manžel skutočne zabiť, právna kvalifikácia sa ešte môže zmeniť. Za týranie Jozefovi hrozí väzenie na 7 až 15 rokov. Pre televíziu Joj Andrea Lukuničová.